naoberaný jeden kamión chladzalňa a toto hrozno, co ostalo, keď nie budú druhí kupci, pôjde do vína alebo palenky. Noví kupci za druhý sorty hrozna še tiež javiajú a chvíľkovo ceny na trgovišću od 40 po 60 dinari za kilogram. A u vinariji u Erdeviku otrimana edukatívna robotňa za turističných robotníkov z rímskych obštinoch i z rímskych vinároch na tému vytvorenie uslovijov za konkurentnosť v rímskych turističných destinacijoch i obuki kadroch. Na toti témy udatne vykladanie mal Sergej Tamaš, pomoćnik pokrajinskog sekretara za turizam, kotri okreme akcentoval potrebu obezpečovanja novih uslovijov za podnimateljov u tih oblastoch privredzovanja u Vojvodini i širše.